Ahojte. Tieto zábery, na ktoré sa práve pozeráte, tak sú z dnešného dňa, kde sme sa vybrali s deťmi na samozber jablčok a sliviek a malín. Spravili sme si dnes taký výlet, že si pôjdeme nazberať ovocie na ďalšie spracovanie, že budeme variť lekvár a robiť jablkový koláč a sušiť jablčka, rôzne ďalšie veci, nejaký malinovú bublaninu. Takže toto je jeden zo spôsobov, ktorý vlastne je pre mňa takým zdrojom radosti a takej spokojnosti, pretože toto video je o tom, že čo ma robí šťastnou alebo spokojnou, alebo také moje tipy a skúsenosti, ktoré by som chcela odovzdať a zdieľať aj s vami. Takže verím, že sa vám to bude páčiť, že vás to možno inšpiruje nejakým spôsobom a že sa tak spoločne tu môžeme takto zdieľať a vytvárať spolu takú dobrú atmosféru toho, že ako prežívať materstvo a ako prežívať tie dni krásne. Pre mňa je táto prichádzajúca jeseň vždy taká krásna, keď môžeme ísť do tej prírody a vnímať to, čo nám tá príroda dáva a zobrať si z toho niečo. Žiaľ, nemáme to vo vlastnej záhrade, takže takto musíme ísť aspoň takto na takýto samozber, keď je možnosť. Tak vám prajem príjemné pozeranie. Ahojte, ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát som sa rozhodla úplne spontánne to tu takto zapojiť u nás na dvore počas toho, ako sa deti hrajú. Najskôr som si vravela, že nejako to špeciálne naštelujem, ale niekedy je najlepšie začať hneď, keď je proste na to príležitosť a nejako špeciálne to nepripravovať. Verím, že to nebude vadiť. Deti sa tu pri mne hrajú, práve sme si tu robili piknik na dvore, mali sme rožky. A mala som na srdci toto video natočiť o tom, ako byť spokojná na materskej, alebo celkovo možno, kto nie je na materskej, tak ako ja vnímam spokojnosť ženy, spokojnosť mamy, spokojnosť nás všetkých, človeka ako takého. Ešte som vám chcela veľmi pekne poďakovať za všetky krásne komentáre, ktoré mi posielate, za správy. Som z toho naozaj taká veľmi dojatá, taká potešená, že sa nás tu tvorí taká pekná komunita, ozaj ľudí, ktorých niečo spája v tom živote. A ďakujem vám naozaj a budem rada, keď naďalej budeme v takomto kontakte a zdieľať sa proste o živote. V čom spočíva tá naša naozajstná spokojnosť? Vtedy, keď je to proste ťažké byť spokojný, ako vy niekedy viete, že na tej materskej sa tie veci opakujú. Niekedy je to taká rutina, taký režim, že stále dokola robíme veci, ktoré veľmi nevidíme v nich nejaký zmysel, alebo ktoré možno po nás v konečnom dôsledku nevidno. Ale sú veľmi dôležité a ja sa to neustále učím a chcela som aj tak nás všetkých k tomu tak povzbudiť, sa tak zastaviť tých dňoch, zastaviť sa a premýšľať, akú ďalšiu vec môžem urobiť. Možno, že sú deti hladné, tak im idem dať jesť. Možno, že teraz práve mi doprala práčka, tak idem zavesiť prádlo. Akoby robiť také tie jednoduché veci, jedno za druhým a tie ďalšie veci prídu, tie, čo majú prísť, ale nevidieť akoby pred sebou tú horu, alebo nedať sa premôcť proste nejakými svojimi chvíľkovými emóciami, ale ísť krok za krokom a vždy urobiť tú ďalšiu vec, ktorú môžem urobiť. Niekedy to proste spočíva len v tom, že aby sme boli všetci spolu spokojní, tak si proste sadneme. Nechce sa mi variť, nevadí, tak spravíme si piknik. Nehrotiť tie veci, nehrotiť tú situáciu, ale naozaj stopnúť sa, utišiť sa v Božej prítomnosti. A toto viackrát mi tak pomohlo naozaj stíšiť sa pred Pánom. A naozaj počuť ten jeho tichý, jemný hlas, ktorý príde vtedy, keď mu naozaj dáme ten priestor.
A vďaka mu za to, že on nás takto chce viesť aj v tých našich obyčajných veciach, dennodenných. Druhá vec, ktorú tak vnímam, je tešiť sa z maličkostí. Tešiť sa z malých vecí, ktoré máme okolo seba. Ja mám pocit v dnešnej dobe, že proste tento svet nám neustále podsúva toto si kúp, hen to rob, hen tam choď. Akoby neustále zaplňa tie naše dni a tie naše srdcia vecami, aby sme len nejako sa uspokojili. A je toto, myslím si, že veľké pokušenie, s ktorým všetci tak zápasíme, že nechce sa nám akoby investovať do toho pravého pokladu, ale využívať takéto chvíľkové potešenie. A je veľmi ťažké niekedy naozaj tomu odolať a učí tomu vlastne aj tie naše deti, lebo viete, že ktorí máte viac detí, tak mnohokrát sa to nedá neustále niečo kupovať a chodiť niekde do reštaurácií a na výlety a platiť niekde vstupné. Hej. My to veľmi teraz tiež pociťujeme, že veľakrát im musím vysvetľovať, že nekúpime si to, proste nemáme na to peniaze, alebo uskromníme sa, ale pritom hľadáme tie práve večné poklady, ktoré máme. A vždycky im hovorím, že neboj sa, Pán nám to vynahradí. Pán nám to vynahradí nejakým lepším spôsobom. Minule tiež som bola s deťmi minulý týždeň v Korze, teda tu v takom nákupnom centre. Boli sme tiež niečo hľadať do školy a potom som ich chcela, tých dvoch starších, že ich vezmem na obed na švédske stoly, že proste raz za čas za pol roka, že im to proste doprajem. A prišli sme do tej reštaurácie, strašne nahlas tam hrala hudba. Bolo to veľmi nepríjemné a zároveň som mala pocit, že zase zdvihli cenu tých švédskych stolov. Tak som tam teraz z toho zostala taká zabrzdená. Úplne mi tak prišlo z toho smutno, že chalani, že ja by som vám to aj dopriala, ale asi, že nie som si teraz týmto taká istá úplne. A oni, že nevadí mami, že poďme si kúpiť do pekárne nejaké pečivo. Tak sme potom spokojne vonku sedeli na lavičke a proste jedli sme pečivo a taká som bola vďačná za tých chalanov, že aj to tak berú. Aj keď to proste niekedy je o tom, že si človek niečo odriekne, ale naozaj, že hľadáme potom radosť v malých veciach. Hľadáme radosť v tom, že si tu ideme natrhať na záhradku proste černice a že pozeráme, ako tečie rieka, ako krásne svieti slniečko cez tú vrbu, ako sa tie lúče odrážajú a napríklad ja niekedy si kúpim nejaký kvietok, keď sa potrebujem potešiť. Možno, že to viaceré ženy, maminy poznáme. A niekedy sa stane, že už, povedzme si, poviem, nejdem už kupovať kvietok, že idem si natrhať. Hej, mám, ja neviem, týždeň do výplaty, do rodičáku, tak nemám už úplne možno na nejaké kvety, ale idem tuto na lúku hore, natrhám si tam kvety a to ma poteší, dám si to do vázy. A vidím, že je to také dôležité, že aj tie naše deti učiť naozaj takej každodennej spokojnosti. Tretiu takú poslednú vec, čo som chcela povedať, je zamerať sa na druhých ľudí. Nie na seba, neriešiť nejaké svoje také problémy, starosti. A pokiaľ nemáte už deti, alebo nie ste takto ako ja doma na materskej, tak určite sú okolo vás ľudia, ktorí možno sú sami, alebo potrebujú možno len niekedy zavolať, opýtať sa, ako sa máš. Niekedy sme takí, že čakáme, že nám niekto zavolá a je nám smutno, že prečo si niekto na nás nespomenie. Ale my môžeme byť vlastne tí prví, ktorí zavoláme, ktorí si spomenú a ktorí možno tomu človeku spravia krajší deň. Áno. Ešte jednu vec som vám chcela povedať, už som musela malého uspať, ale ešte jedna taká pre mňa veľmi dôležitá vec, asi z tohto všetkého, čo som hovorila, je, že nehľadať tú spokojnosť vo vonkajších okolnostiach a vo veciach okolo nás. Že hľadať tú spokojnosť na tých správnych miestach, na tom správnom mieste a to je to, alebo teda pre mňa osobne to znamená to, že naozaj sa každý deň ísť do Božej prítomnosti a čerpať uňho takú tú radosť, vďačnosť, pokoj, lásku, všetko, čo mi on dáva. Niekedy to stačí len naozaj si niekedy v tichu posedieť v jeho prítomnosti, prečítať pár veršov z Biblie, vypočuť si nejakú chválu, proste zastaviť sa, poďakovať za všetko a nechať sa tak naplňať ním.
pretože to považujem za takú naozajstnú, proste to, že vlastne nečerpáme z nejakých deravých cisterien, ale čerpáme z toho pravého prameňa, ktorý môže uspokojiť naše duše a naše srdcia naplniť. Takže toto je pre mňa také asi najdôležitejšie, ktoré som tu ešte chcela zmieniť popri tých všetkých veciach. A samozrejme hovorí sa, že spokojná mama, tak spokojné deti. Myslím si, že je niečo na tom pravdy, lebo keď my sa naučíme vlastne byť tým správnym spôsobom spokojné, tak potom k tomu vieme vlastne viesť aj tie naše deti a vieme vlastne zároveň úplne iným spôsobom reagovať, menia sa naše postoje, mení sa naše správanie. Ale je to cesta, hej. Nehovorím, že to je hotová vec u mňa a proste je to proces, ktorým si každá z nás musí prejsť v tom svojom živote a veľakrát to nie je ľahké. Niekedy nás to stojí veľa rokov, kým na to prídeme. Ja mám 5. dieťa teraz a až teraz v podstate prichádzam na to, čo to znamená naozaj byť spokojná. Takže preto aj nahrávam toto video a možno, aby ste sa aj vyvarovali nejakých chýb, ktoré som ja v živote urobila. Ja som si prešla rôznymi fázami vyhorenia, rôznymi fázami utekania od nespokojnosti. Veľakrát sme sa sťahovali, ja už som to spomínala v jednom videu, pretože som akoby nechcela byť tam, kde sme boli, cítila som sa tam sama, že nikoho nemám, že ma nikto nechápe a tak ďalej. Takže tie naše dôvody môžu byť rôzne, ale vždy napokon záleží na tom, že či tam, kde sme, sa naučíme byť šťastní a byť radi a hľadať si na tých miestach to dobré. Takže toto ešte som mala na srdci vám povedať a ďakujem, že ste dopozerali až sem. Ďakujem vám za to, že ste tu a budem vďačná za každú správu. Napíšte mi vy, ako vy vnímate spokojnosť vo svojom živote. Takže vám prajem všetko krásne dni. Pozdravujem vás a ahojte.